Nehnuteľnosť, ktorú Igor Matovič nedávno označil za premiérovú, dnes zmenila vlastníka. Presne pred týždňom oznámil Robert Fico, že si dom v Chorvátsku prenajme. Dohodnúť sa mal na tom telefonicky s jeho majiteľom. Niekoľko dní sme sa snažili zistiť, z ktorým. Premiérovo meno na katastri nebolo a nie je. Ani po zmenách. Špičkový výhľad na more. Premiér popiera, že by medializovaná nehnuteľnosť v Chorvátsku patrila jemu. Telefonoval som s majiteľom domu v Chorvátsku, ktorý všetká slovenská mediálna špina označila za moje vlastníctvo. Ospravedlnil som sa mu za nepríjemnosti, ktoré mu boli spôsobené. A aby každého šľak trafil, dohodol som sa s ním, že si tento dom v lete prenajmem na dovolenku. Aj my sme teda chceli hovoriť s majiteľom, aby sme toto tvrdenie preverili. Postupovať sme mohli jedine na základe dát z chorvátskeho katastra. Na začiatku pátrania tam boli uvedené mená 2 Slovákov. Začíname v Nitre. Dobrý deň, prajem. Prosím vás, pána Matúša Moravčíka hľadám. Praje v Bratislave. Pani zjavne nechce komunikovať. Kontakt máme na jeho strýka, poslanca Smeru Antona Stredáka. Ten sa ale odmietol k tejto téme vyjadrovať a potom na otca. Ľubomír Moravčík tvrdí, že syn už svoj podiel predal. Podpísali sa zmluvy v decembri, Matúš to podpísal v februári, je predaný, vybavené. Práve dnes zmena naskočila v katastri. Polovičným vlastníkom sa stal Chorvát zo susediacej Rogoznice. Presúvame sa za druhým z majiteľov. Nachádzame sa v Komiaticiach a kráčame na domácu adresu Mateja Gocníka, ktorú má teda oficiálne uvedenú. Uvidíme, či ho zastihneme doma. Ide o synovca súčasnej šéfky úradu geodézie, kartografie a katastra. Prichádza domov len jeho mama. Neželá si vyjadriť sa, takisto nám odmieta dať kontakt na syna. Je momentálne v škole. V škole je? Napokon sa nám podarí spojiť aspoň e-mailom. Dostávame stanovisko so žiadosťou o jeho zverejnenie v plnom znení. Vidíte ho na obrazovke. Matej Gocník tvrdí, že sa s premiérom nepozná. Robert Fico nikdy neužíval žiadnu jeho nehnuteľnosť a pokračuje, že k predmetnej stavbe nemá žiadny vlastnícky vzťah. Preto nemá ani vedomosť o tom, kto stavbu užíva alebo ako je s ňou nakladané. Tvrdí, že stavbu s prislúchajúcim pozemkom, že on to nikdy nevlastnil, že vlastní len časť pozemku, na ktorej je vybudované parkovisko s prístupovou cestou. Prebiehajúcim úradným konaním dôjde k reálnej deľbe pozemku podľa tejto opísanej skutočnosti. Ako reagujete na toto? Keď jeden z 2 oficiálnych vlastníkov vily hovorí, že s ňou nič nemá a že mu nepatrí, druhý oficiálny vlastník hovorí, že ju predal pred niekoľkými mesiacmi Chorvátovi, ktorého nikto nepozná, no tak ja sa pýtam teda, že komu volal premiér Fico? S kým si teda premiér dohodol letný nájom, sme sa pýtali písomne už minulú stredu. Pokúšali sme sa aj osobne. Odpoveď sme doteraz nezískali. Pán premiér, viete nám povedať, s kým ste volali, keď ste si objednávali ten dom na leto? Ešte perlička na záver. Premiér tvrdí, že majiteľ dom prenajíma, no je otázne, ako je to možné, keďže oficiálne zapísaný v katastri je stále len pozemok a na prenajímanie potrebujete úradné povolenie na konkrétnu stavbu. Martina Tereková, televízia Markíza.